Vítam vás u nového videa. V tomto videu si dáme challenge, v ktorej nemôžem equipnúť si do ruky krompáč. Takže pokiaľ by ste chceli nejaké podobné challenge, nezabudnite tu zanechať odber. Ak máte na nejakú challenge nápad, tak mi ho môžete napísať dole do komentárov. Nezabudnite zanechať taktiež like a my sa vrhneme na to. Takže ja by som si tu hneď ako prvú vec urobil to, že si ten krompáč nedáme sem asi. A dáme. Ale, aby ma lákal, tak si ho dáme sem. Aby to nebolo tak, že tu máš ľahké. Tak určite. Tak si ho dáme do inventára. Možno, že na ho omylom nakliknem a môžem ísť odnovu. To si robí zo mňa srandu. Pokiaľ dám do ruky pickaxe. Dobre, dáme to, že je to hra na rozohratie, takže skočíme iba do vodu. Tak to sme v prdeli. To si robí zo mňa srandu. Ale ak si equipnem pickaxe a budem mať dobré veci a budem musieť skočiť do vodu kvôli tomu, tak mňa šlak trafí. Tak určite. Ja ti to vravím, že ma šlak trafí. Ale ja by som si tu kúpil sekerku, aby som mal ničiť čím postele. A nožnice, ale neviem, čím budem ničiť one. Ten obsidián a takéto materiály. Kúrnik. Budem to musieť nejako... A už viem. Farbol, ale neviem, či to prerazí aj ony. Obsidián. Ja som si chcel kúpiť armor. Áno. Ja som chcel už dať na pickaxe. Yes, máme jednu postielku dole. Tak určite. No way. Odmietam komentovať. Ja som si chcel prehodiť na bloky, ale neprehodil som kvôli tomu, lebo som sa bál, že prepnem zase na pickaxe. A kvôli tomu som na chvíľu zastal, on ma dobehol a dal mi jednu bombu. To si mi zo mňa srandu. Tyvo, ja som sa skoro strepal. Tak. Aha, tak ti treba. Tak ti treba. No tak to som dead. To si robí srandu za mňa. Modrý tým ešte. No ten modrý ide po nás. Hovno, to je oranžový. Ja si budem musieť vymeniť myšku. No, že ešte toto video vydrží, čo? No asi nie, keď mi nejde hitovať veľmi. Si robíš srandu! Zbijem tú myšku. Ako je nej? Pozor, je tu! Nefunguje. Horky. Hituj! No konečne, dobre. To sa fakt nedá s tou myškou, ja ho vymeniť. Aha. Možno som prišiel na ten problém, že prečo mi nehituje. Ale neviem, či je to tak. To je mi vyskúšať. No nie asi. Neboj sa, teammateko, pomôžem ti. Poď! Veď poď, prosím ťa, to sa tu fakt ide.
Yes? Ešte modrý tým. Čo tam on robí? Jau? Jau? No tak toto ja seriem. Veľa zdaru, chlapci. Bez pikexu. Dám pikex do ruky a ste sa ma zbavili, chlapci. Donúťte ma pikex dať do ruky a ja skočím kvôli tomu do vojdu. Aj, ok, už. Nestrieľaj po mne. Aspoň jedného chcem sundať a nie seba. Vole. Poď po mne. Poslušný. Yes, jeden dole. Dobre, jeden dole a ja padám. Teammateko. To je posledný už tento. Ma tu ide on, ja. Naháňať. Keľu. To je prúšer celkom. No poď. Ideme sa naháňať. Už som sa dohealoval. Pozor! Vyhrávam. Až sa teraz vojde s terepem, tak ma porazí. No zabijú, poď. Aha, teammate zničil posteľ modrým. Nice, pekne. Ja som zničil dve. Takže v postielach som už vyhral. Ja sa tu nemôžem niekde strepať. Ja idem stále po tebe, musíš si dávať pozor za seba. Nice, je po ňom. Dostal som slovo, ale žijem. Teraz, kebyže máme... Najhoršie to bude, ak nám zničia posteľ modrý ešte. A ja si equipnem pikex, budem musieť skočiť do vojdu kvôli tomu a reštartovať to. Takže... Žiadny pikex a dávať pozor na tú posteľ. Iba tak. To musím vyhrať. Tak určite. Modrý tam pokope. Aha. To má fajn boj tento zasiaľ. Aspoň jedného by som mohol zhodiť, aha. To je zasran... Aspoň jeden. Yes! Jeden dole. Jeden dole. Jedného by sme mali. A teraz musím toho najsilnejšieho, toho zasrana, čo ma zhodil. Chlapci, nechcete mi ísť pomôcť mi? Asi nejde. Ako to vymyslíme? Přes diamantové armory? Všetci pokope, to neviem ako spravím do keľu. Kurňa. Ešte ma tu strieľaj, ty jeden. Neviem ako. Tento je dobrý tým, tento by mohol ísť so mnou. Tento tu jediný so mnou chodí asi. Ale toho tiež asi zaujíma títo vojci čudáci. Kurník. Jedného som je sundal, ešte traja. Skúsime to cez zvuk nejakú. No, za pokus nič nedám. To ste nevideli. Dobre, túto myšku na budúcom videu už nemám nikdy v živote, lebo mi to dvaja. Lebo sa myšou nedá ani strieľať. Ako ešte normálne strieľanie, že by. Počkaj, čo? Zbijem tú myšku. Tak určite. Pozri! Dobre, už si v živote nedám túto myšku. Dobre, v živote si nedám túto myšku.
konečne som nejaký hit po roku. A ďalší hit. No ale tým tam idem. Idem s ním. Ty kokos! Zbijem tú myšku už fakt. To nedá. To nedá. Bože, môžete mi ísť pomôcť aj teammateových zabíť, ty vole. A jedného dal. Ale kebyže tam ideme všetci, no tak nám nezdrne, chápeš? Iba ja a tento teammate. Tí dvaja, neviem čo robia, asi do krčmy chodia. Tak určite. A tak dostanem prekvapenie. Aha, ďalší teammate ide po ňom, dobre. Bolo na čase. Áno, ešte ozvoď. Ten je môj. Čiť ho. Yes. Takže to by bolo pre toto video všetko. Kebyže chcete nejaké podobné videá, napríklad, že nemôžeme použiť luk alebo niečo také, buď mi to napíšte do komentárov, alebo pridajte sa k odberu. Ďakujem, že ste toto video dopozerali do konca a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau, čau.